Čaute, sme u ďalšieho videa Nano chrobákov a teraz to bude takáto dráha. A keď sa nejaký chrobák dostane sem dnu, tak je víťaz. No, Míša, postih. A ich napravo, že? Fialový by chcel vyhrať, ale veľa by chcel. Daj fialového stať, ale Hedvíšo. Čierny vyhráva. Míšo, daj čierneho nabok. Aj bieleho. Tí už vyhrali. Kto bude posledný, tak je šatár. Postav ich tam tých dvoch. Ideme priamy pohľad na modrého. Ticho, teraz zelený. Ticho buď. Ticho. No, ani ho nestíham sledovať, taký je rýchly. Zelený vyhráva. Dobre, tak títo traja idú head. A títo traja, ktorí najdlhšie, no teda títo traja, ako mi teraz poradil práve Míšo, sme museli urobiť malú zmenu. Títo traja, ktorí podľa toho, kto bude prvý, druhý a tretí. Tak môžete zatiaľ tipovať. Ťuk, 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 ťuk. Ťuk, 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 ťuk. Dobre, a zapíname. Á, biely je prvý. Výborne. Tak daj ho na prvého, ho daj. Á, čierny je druhý a tým pádom je tretí zelený. Tak, ďakujeme, že ste si to pozreli a lajkujte a dávajte si odbery. Čaute na ďalšie video.